Ahoj priatelia, teším sa, že sa opäť vidíme a že ste sa znova rozhodli pustiť si toto video v rámci Verím, veríš, veríme dnes na tému Tajomstvo Vianoc. Vianoce sú síce už za nami, ale predsa len, ak aj napriek tomu máte túžbu ešte aspoň chvíľku zotrvať v tejto krásnej atmosfére Vianoc, sledujte ďalej. Čo oslavujeme počas Vianoc? Oslavujeme narodenie nášho Pána Ježiša Krista, oslavujeme teda jeho narodeniny, ale zároveň sa navzájom obdarovávame. Ale obdarovávame sa len preto, že Boh ako prvý obdaroval nás. Obdaroval nás svojim synom, našim Pánom Ježišom Kristom, aby sa stal našim spasiteľom, našim vykúpiteľom, našim záchrancom, aby nám otvoril brány Božieho kráľovstva do Korán. Avšak s darom je to tak, že aj na Vianoce, keď sa navzájom obdarujeme, môžem ten dar prijať, alebo aj nemusím. Stáva sa, že nikto dar ani nepríjme, alebo keď ho príjme, tak ten dar ani možno neotvorí, nerozbalí, alebo ak ho otvorí, rozbalí, ostane niekde v kúte stáť. Tak je to aj s týmto darom, ktorý nám dáva nebeský Otec. Určite ste všetci videli niekedy nejaký obraz alebo sochu Panny Márie s malým Ježiškom vo svojom náručí. Panna Mária sa veľmi často práve takýmto spôsobom zjavuje, že drží svojho božského syna vo svojom náručí. Čo nám týmto gestom chce Panna Mária povedať? Ona nám ponúka svojho syna, aby sme ho vzali aj my do svojho náručia. Aj Božie slovo nám hovorí, že pri jeho narodení ľudské príbytky, a nielen príbytky, ale srdcia boli zatvorené, že ich neprijali dokonca ani v hostinci, a tak si museli nájsť nejaký útulok, aby sa mohol Boží syn narodiť v opustenej jaskynke prerobenej na maštalku takýmto jednoduchým spôsobom. Avšak Panna Mária nám dnes hovorí, že opäť ľudské príbytky, a nielen príbytky, ale aj srdcia sú znova pred Božím synom zatvorené, že chlad a ľad ľudských srdc opäť všetko prikrýva, a preto nám Panna Mária hovorí, že aj my máme malého Ježiška vziať do svojho náručia, máme si ho pritisnúť na svoje srdce a máme ho zahriať svojou láskou, máme mu dať svoju nehu a pozornosť, máme ho zahrnúť boskami a svojou láskou, pretože aj tá naša viera je ako malý Ježiško. Keď malé dieťa nedostane od svojich rodičov pozornosť, lásku a starostlivosť, tak to dieťa zomrie. A tak je to aj s našou vierou. Ak sa my o malého Ježiška vo svojom srdci nebudeme starať, on zomrie, ale ak sa o ňoho starať budeme, tá naša viera bude rásť a stane sa dospelou a raz v hodinu skúšky obstojí. Vidíme sa na budúce.